Amen sa hovorí, požehnemen. Pokoj Boží, bratia moji. Ako Kamila zakúsky, tak kľudne me pisino mange, alebo me vyčino mange. Te kamena to menge to objedino do 24. Nane problemos. Pramo pekaračovňa ako Kamela, tak ozvinen tu men. A poprosím na tu men, hojte kamena, tak mušine mange te dovare sebe za ulica, hojte pisina v tut. A predsa tu kao zakúsky. A me pačav, že na bajine a žádný sa za kusky kerol. Darinka. Žádný mi Romisar kerol, tak myšlínam, že je avna spokojné. Avla asi 7 a 8 druhý za kusky, tak im tu men sú, tu men tie tešiny, tak aby sa vore požehneme. Ty si ten, čo nikdy neopustí nás. Tvoje slovo ma vedie každý deň. Tvoj dotyk lieči môj strach. S tebou môžem znovu začať žiť. Tvoje meno v srdci navždy mám. Ty si môj pokoj, moje svetlo v tmách. Keď volám. Tak kľudne všaj mange vyčinený pro Facebook, pro Messenger. Hlače, mi te dáva kode meku číslo z Miro pro, te dáva pro Facebook, tak určite dáva Miro číslo sody. Tak šalom, požehnie mi sa vore. A keď neviem kam ísť, ty ukážeš mi cestu. Keď slabnem, ty si mojou silou. Pane, ďakujem ti za každú chvíľu, za lásku, čo mení moju dušu celú. Záver, Pane, bez teba nemôžem žiť, lebo ťa milujem.